Nachádzame sa v Archeologickom múzeu v Bratislave na Žižkovej 12, kde prezentujeme zaujímavú výstavu venovanú alkoholu v dobe bronzovej. Nálezy, ktoré sú súčasťou tejto výstavy, pochádzajú z doby bronzovej, teda z 2. tisícročia pred našim letopočtom, a ukazujú, že ten alkohol nebol bežne konzumovaná vec, ale boli mu prikladané aj nejaké účinky, ktoré súviseli skorej s náboženstvom alebo s nejakými poverami a tak ďalej. Zhromaždili sme artefakty prestížne, bronzové nádoby, ktoré predstavovali vtedajší prejav luxusu, ich keramické napodobeniny, ale aj nádoby, ktoré slúžili na výrobu alebo uchovávanie nápojov. Máme tu keramické servisy, ktoré slúžili na nejaké, povedzme, jednorazové, slávnostné alebo rituálne príležitosti, ktoré po použití boli zakopané do zeme. Vidíme zohor alebo kopčany. Takisto tu máme rôzne také technické nádoby ako cedníček, alebo ten nápoj tam bývali rôzne plevy alebo nečistoty, tak ho cedili ako cez také keramické sytká. Ďalej tu máme hrobovú keramiku, lebo tá výstava má ten podnázov Pre ľudí i bohov na svete tomto i onom. A ten onen svet práve predstavovali hrobové výbavy. Tu máme časti, teda zlomky hrobových výbav z náčelníckych mohýl, kde ten pohrebný servis, ten náčelník si bral so sebou a tam hostil buď teda nejakých hérov, božstva, alebo nejakých takých podriadených, ktorí mu mali slúžiť aj na tom druhom svete. Tu máme taký pekný kúsok šálku z náčelníckej mohyly v Očkove z mladšej doby bronzovej. Tu je krásne vidieť tú ergonómiu, ako bola používaná, že teda to uško bolo tak hore, aby keď sa naberalo z vedra, tak aby si človek nenamočil ruku, tak to si vlastne nabral a mohol popíjať. Takže je to veľmi také na zdravie. Tu máme ešte takú záhadu, napríklad praveký destilátor alebo tzv. Pyraunos, ktorý slúžil na varenie nejakých tekutých nápojov, možno aj alkoholických. Najvýznamnejší nález výstavy je toto bronzové vedro, ktoré sa teda našlo v Čechách, v obci Kladina pri Pardubiciach, a ako ste si všimli, čo robím, dotýkať sa je povolené. V skutočnosti teda ide o repliku a musíme sa priznať, že nie je ani z bronzu, je z Mosadze, lebo ten výrobca, ktorý robil tú repliku, tak žiaľ nevedel zohnať také množstvo bronzového plechu. Vedro je zdobené symbolmi vtáčich protóm alebo túcelých vtáčikov a takých centrálnych solárnych terčov. Takže ono nás to odvoláva k nejakým slnečným alebo aj teda nebeským predstavám. Asi, že slnko lietalo po oblohe. Kedysi bola predstava, že to je vlastne akási loďka, v ktorej slnko pláva po nebi. Je tu ešte ďalší slnečný symbol, ktorý na prvý pohľad nevidíme, a ten je na dne nádoby. Vlastne to dno, je tu ďalšie také ako keby slniečko. Je to spevnenie toho dna, aby držalo. Takže zaujímavé sú aj tieto záväzky. Vždycky sú v dvojiciach, práve preto, aby boli také hrkálky. To malo tak trošku tým zvonením keby očisťovať vzduch a odháňať zlé sily. Zaujímavá je samozrejme veľkosť tohoto vedra. Patrí vlastne k najväčším nálezom tohoto typu v Európe.
A keď bolo nájdené, pri laboratórnom spracovaní sa robili prírodovedné analýzy obsahu, čo vlastne v tom vedre mohlo byť, a zistili sa tam zvyšky prosa a ďalších bylín. Takže je pravdepodobné, že to obsahovalo nejaký kvasený nápoj podobný pivu. Tie byliny sa používali ako dochucovadlá, pretože vtedy sa ešte vyrábalo pivo bez chmelu. Takže to pivo malo teda takú inú chuť. V Pardubickom pivovare začali vyrábať takú rekonštrukciu, alebo rekonštruovali recept pre výrobu toho piva a predávajú ho tam. Takže keď pôjdete do Pardubic, tak sa môžete obohatiť týmto suvenírom a malo by to byť pivo z doby bronzovej. Vlastne okrem toho vedra tu máme nálezy zo Slovenska, ktoré patrili k takým tiež luxusným predmetom. Jeden z najzaujímavejších je táto šálka. Je unikátna, lebo je na nej výzdoba takých ľudských postavičiek. Máme tu takto do kruhu vlastne také trojuholníkovité ľudské postavy. Takto keď sa pozrieme, tak je to taký teda kruh. No a vlastne vyzerá to, jak to poznáme z folklóru a podobne, jak máme na východe karičky, také typické kruhové tance, takže máme tu možno zobrazené niečo podobné. Tá šálka zrejme slúžila pri nejakých sviatočných príležitostiach. Nie je teda, že nedeľný obed, ale nejaké takéto verejné oslavy, bujare so spevom, tancom a tak podobne. Starí Slovania napríklad, keď oslavovali, tak pili a kto bol najopitejší, ten bol najzbožnejší. Takže možno toto je artefakt, ktorý slúžil na podobné účely. Výstava trvá celý rok, ale najvýznamnejší exemplár vystavujeme len do konca marca, takže kto má čas, nech sa rýchlo príde pozrieť.